Až 92% rodičov dáva deťom darček na Vianoce. Čoraz častejšie sa v slovenských domácnostiach stáva, že deti si namiesto hračiek, kníh či oblečenia želajú elektroniku. No mnohí aj obálku s peniazmi. Ale aj vďaka bankovým produktom sa dá rozumne nakupovať. Podľa údajov Národnej banky Slovenska si Slováci v priemere berú najčastejšie spotrebné úvery práve v predvianočnom období. Priemerne si ľudia požičali prostredníctvom spotrebných úverov v novembri minulého roka do 10 000 eur. Najčastejšie pred Vianocami si ľudia berú teda spotrebné úvery. Je ich vo väčšom počte, ale tá výška toho úveru záleží od pohnutky toho klienta. Ak je klient už veľmi zaúverovaný, tak hľada skôr možnosť, ako dokáže svoj existujúci dlh optimalizovať a pri tej optimalizácii hľada možnosti, ako by si mohol možno zobrať ďalšie prostriedky navyše, ktorými dokážu v podstate potom riešiť svoje vianočné alebo iné potreby. Peniazom treba aj v predvianočnom čase pristupovať zodpovedne. V obchode sa často necháme zlákať výhodnou ponukou na niečo, čo reálne nepotrebujeme, prípadne bez čoho sa vieme bez problémov zaobísť. Tak neodporúča sa, aby vlastne tá doba životnosti toho produktu presiahla to, koľko budem splácať ten úver. To znamená, že ak chcem teda byť lepší, lebo sused má dobrý telefón, tak ja chcem byť lepší, chcem mať ešte lepší telefón a na to si zoberiem spotrebný úver, tak to rozumné nie je. Ale ak si chcem kúpiť auto alebo je investícia, že rekonštruujem byt alebo dom a nemám na to peniaze, tak ten spotrebný úver je vhodný. Ale samozrejme treba si povedať, že či viem našetriť a či viem splácať ten úver. Z výsledkov unikátneho prieskumu, v ktorom banka zisťovala finančné správanie detí a mladých, vyplýva, že priania detí nie sú vždy v súlade s plánmi rodičov. Tak najčastejšie, čo dospelí chcú kúpiť svojim deťom, je oblečenie alebo nejaký praktický darček. To znamená, že keď je dieťa, má nejaký krúžok alebo chodí na nejaký šport, tak novú tenisovú raketu alebo nové oblečenie športové alebo niečo praktické, alebo im zaplatia nejaký výlet alebo niečo zážitkové. A už menej teda rodičia v rámci toho, čo sme si pozerali v tých top 10 darčekov, tak na poslednom mieste sú až peniaze. A práve naopak tie deti, ktoré teda chcú darčeky, tak napríklad stredoškoláci, takmer polovica stredoškolákov uviedla, že chce peniaze. Ale vyhráva veľmi, čo sa týka detí, napríklad elektronika, mobil, počítač, notebook, ale aj oblečenie, to je najčastejšie už u detí od tých 10 do 18 rokov. Pre Západoslovenskú televíziu Miriam Matová.